Jeden den jako se právě začíná. Máme tu někoho, kdo jde speciálně... V této části se pozrieme na práci šoféra autobusu, naučím se vydávat lístky, vyskúšam si, ako sa cúva s autobusom, natankujem a nakoniec vás odvezem šťastně do vášho cieľa. Nech sa páči, autobusárske jeden den jako se právě začíná. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítam ťa. Luboš. Prišiel som správne do autobusárskej miestnosti a firmy. Áno, vítam ťa u nás, v našej spoločnosti. Sme radi, že si prejavil záujem si vyskúšať prácu vodiča. Viem, že nemáš D-čko. To dneska nám vadiť nebude, práve naopak. Aspoň vyskúšaš priamo v autoškole, ako tí naši vodiči začínajú. Jasné. Treba sa zaškoliť najskôr na strojčeku, to je základ. Chcem tu privítať Katku. A táťa... Dobrý deň, ahoj, teším ma, Michal. Sa zaškoliť do týchto... krásnych strojčekov. Krásnych strojčekov a uvidíš, ako to je námaha. Zaškolíme teda vydávať lístky, áno? Áno, dokonca aj z karty dopravnej. To je zase. Aj karty, aj aké karty. Čiže dneska vydávame špeciálne jeden deň ako lístky. Máte sa na čo tešiť. Takže našou úlohou je dnes naučiť ťa ovládať tento strojček, aby si mohol sadnúť za volant, vydávať lístky. Vyberieme si tento spoj, pôjdeme do Ovčiarska. Keď sme si vybrali tento spoj, musíme ho potvrdiť, aby nás... Toto je ako áno, enter. Potvrdíme, dobre. To je ako enter. A tu ešte dá prvé tri, posledné tri zastávky. A toto je... Áno. Čiže týmto to kvázi potvrdím, áno, že túto linku, hej? Že áno, toto chcem. Áno, už. Mám tak. Divné prstíky asi. Čisté, aha, a suché, tabula zmenila čisté a suché je problém. Tu je zoznam zastávok, ktoré, na ktorých... Pozerám, že tam sú aj presné časy, že kedy vlastne... Áno, to, áno. Ten čas, to je, ktorý je tu, že kedy tam má ten autobus áno, byť, hej? Áno, tu sú tarify, ktoré, s ktorými sa môžeš stretnúť. Uh-huh. Každý nárok na zľavu musí ten cestujúci preukázať. A na to sú vlastne tieto obrovské množstva všelijakých zľav. No a teda, teraz ideme konkrétne. Funguje to tak, že keď niekto ide napríklad že do Belej, áno, tak ja kliknem, že ide áno, do Belej. Tak, áno. A dajme tomu, že je to... občan, čo dáme? Občan nad 70 rokov. Čiže kliknem na občana nad 70. Áno, a občan nad 75. Wow! Nad 70 rokov má cestovné v hodnote 35 centov na každých začatých 20 kilometrov, 25 kilometrov. Teda ako sa v tomto zázračnom stroji, ktorý vydávate lístky, vymieňa papier, lebo to určite sa predpokladá, že mne to nastane, lebo... Otvoríme. Vyberieme. Tu je taká biela páčka, tu treba zatlačiť dole, aby cvaklo. Tak, uvoľniť. Tam, vyber papier. Musíš takto pootočiť, vybrať. Hej, takže tu zatlačíš. Pootočíš to do toho tak, aby ti to išlo vybrať. Aha. Dáš si nový kotúčik. To rozpadlo. To nič. Dáš si nový kotúčik. Jasné, čiže dal som si dáš nový si kotúčik. Zase ho tam. Dáš, zo spodu musíš zatlačiť, aby zase tá poistka tam išla. Tak. Bude tlačiť. Je tak. Tak. A zavrieme. A teraz si urobíme test tlače. Test tlače. A dáme zarezanie. Zarezanie znamená, že... Odreže papier, že tak, odreže papier a test tlače. Takže super, papier je založený dobre. Nejaký obrázok tam vybehol. No to je na všetkých. Preto je dobré, keď si to tí vodiči urobia nie priamo pri cestujúcich, ale pred spojom, aby, lebo ako náhle je to tam nejaký milimeter posunuté, tak už to nie je. Opitý šofer by to bol. Opitý šofer, veselý vrak. Dali nám toto, hej. Ďakujem veľmi pekne teda, Katka, za takéto rýchle a intenzívne školenie. No, tak, ideme ďalej. Ideme sa učiť jazdiť na autobuse. Vodič autobusu musí splniť hlavne vek. To je z 24 rokov. Musí prejsť kurzom na vodické oprávnenie skupiny D. A následne takisto teraz už je povinný kurz KKV. To je približne tiež 150 hodín. A samozrejme lekárska spôsobilosť a psychotesty. Pre tých, čo nevedia, čo je KKV, je kvalifikačný kurz vodiča.
Ľubo, vy ma teda idete učiť, alebo teda vy mi umožnite sa naučiť jazdiť na tomto stroji? Áno, tento stroj tu pripravený iba pre teba. Čiže 24 limit to spĺňam, C-čko mám, čiže nejakú tú skúsenosť z ovládania veľkého auta by som mal mať. No uvidíme, jak mi to pôjde s obrovským autobusom. Nech sa páči. Ideme na to. No Maťo, tak toto je parádny pocit. No a čo teraz? No, nastal si volant, sedačku, volant pravou nohou. Pravou? Stisni tam ten... Wow! Zlíno, a môžeš si ho dať ku sebe. Mal by som zavrieť dvere. Dvere sú tam tá dvojka, jednotka, ale nie to tak od teba. A teraz prišla tá horšia časť a to šoferovanie. To má aj spojku? Má to spojku, má to brzdu, má to plyn. A toto je brzda, toto je plyn. Klasická auto. Štartuje sa tam vľavo, hore. Ako je ten zelený knoflík, ten keď stisneš, tak naštartuješ. Ty koko. Mám tam čo? Mám neutrál. Je tam neutrál. Našak tam vlastne vidím. Vľavo je ručná brzda. Toto, že? Áno. Stop a jazda. Potiahneš ku sebe a pustíš. Tak, to som mal aj na nákladiaku. Pozor, už sa hýbeš. Som sa hýbal, ani som o tom nevedel. Normálne z jednotky ku sebe dopredu. Truba je kde? Truba je priamo v strede. A slalom? A slalom, čiže keď si išiel na nákladnú, tak by si mal vedieť, hej, že ako zhruba to je. Práve koleso. Tak, super. Ty kokos, slalom na autobuse, to je vymakané. To bolo tesne s tou tyčkou. No, poď. Vyrovnaj. Keď budeš pri zadnom kolese, tak toč naopak. No, počkaj, ešte nie, lebo trafíš. Nie, ešte, stoj. Poď naspäť. Cez spojku choď. Ide cez spojku. Mhm. Dobre, plný pravý. A zase pozeraj doľava. Áno, už vidím. Tak. Ty kokos, to bolo pekne na tesno. Ešte by si takto mi povedal, šéfik. Áno, presne tak. Dobre. Toto zároveň do tejto tyčku musím ho zastať. Ešte kúšti. Výborné. A zatiaľ je to výborné. Áno. Na troška bude... jemnejšie z toho páku. No inak, keby som mal takto cestujúcich a toto by som spravil, tak by asi som mal všetkých na prvom sklade, že? Tak. Zvykli by si, viac by sa držali. Ja sa chcem otočiť. Môžem? Môžeš, a vlastne prejdi poza tú pičku, aby si sa znova dostal na tristu. A ujdeš tam predom, hej? Idem tam predom. Pomaly, aby si si nadišiel túto popretú tyčku a pozor. Ježiš, tam je ešte jedna tyčka. Pozri, aký milimetr, ale idem do garáže. Keby som tam mal reálne dvere, tak ich ešte stále neškrkám. Takže keď vstúpiš na ňu, tak ťukne do teba. Aj, už by som neprešiel. Ty, ak ma kontroluješ? Ja už som to dostal do oka. Stoj. Poď dopredu. Šéfe. Je to nastavené, aby ste chodili inak ako teraz idete, ale v pohode, však nič sa nestalo. Ja som to trošku zacúval. Teraz počkaj, poď ale pomaly, ak chceš ísť tam doprava, riadne si nadiť. A už toč, plný toč. A pomaly pribrzdi, až tam netrafíš. Netrafil som. Vyrovnaj. Vyrovnal zase som. Zase sa musíš natiahnuť, aby si kuto nezobral. Áno. Pozri sa. Na parádu. No a kameraman je prvý cestujúci. Jednotku. Tak, výrač. Vlastne teraz môžeš pustiť brzdu, lebo ti to automaticky zabrzdilo same. Nech sa páči. Môžete. Kam to bude? Domov. Cítiš sa tak akože veľký v tom autobuse, že máš takú tú silu, chápeš? Že to... Musíš si zároveň uvedomovať, že asi za sebou máš ďalších... Koľko? 15 metrov? Aj viac? Ten autobus nie je taký dlhý, ale ani nejde tak o to, ono...
keď už troška sa s tým naučíš chodiť, tak je to ako osobné auto, ale skôr s tými ľuďmi, aby si šiel jemne, akože opatrne. Jemne, no napríklad teraz mi to nevydalo. Vydalo. Ty kokos, vydalo, ty to máš dobre v oku, Maťo. Tak tu si musíš sledovať teda akože vlastne tam. Pri zadnom kole sa môžeš točiť. Pri zadnom kole, hej. Ale zároveň si musím pozerať aj teraz už pri predku, že kde mám tú tyčku, aby som ju nezramoval. Lebo aj to sa mi môže stať. Autobus odstavujeme. Ľudia môžu vystúpiť. Vyš volám, hore, aby sa dobre vystupovalo. Prežili sme. No čo, Maťo, bol by som na šofér autobusu? Ale, myslím si, že hej. Áno. Bol by to. Čo by som mňa volal? Brali sme ťa do kolektívu. No poď, ešte pozrieme teda ten autobus po tej jazde, ako skontrolovať, myslím si, nie? Aha. Pokaže to. No lebo u nás odozdávame vždy autobusy po jazde, že či si nám s tým niečo neurobil. Aha. Keď si tam ako tak dobre cúval a všetko. No jedna tam tá tyčka bola taká, že som ju jemne chytil. No tak aby náhodou si nám neodozdal túto Maťový autobus. Nejaký pošramotený hlavne. Ja som aj nacúval vlastne, že do tých. No áno, áno, áno. No aha. Aj. To som spravil ja? Nebolo. Čo teraz s tým? No je to červené. No takto. Ja som robil prerušlý diel ako automechanik. Dajte mi tomu 10 minút, ja to spravím, dobre? No neviem, či toto urobíš. Práca vodiča nie je len o šoferovaní, je to aj o tom, že sa stará o ten autobus, musí si ho umyť, musí si skontrolovať náplne, následne musí si aj dotankovať pohodné hmoty a samozrejme vydávať cestovné lístky a pracuje s peniazmi, ktoré každý deň odvádza tak, aby tú hotovosť sme dostali do banky. Tá pokladňa, ktorá je v tom autobuse, okrem toho, že sa vydáva cestovné lístky, tak aj kontroluje ten spoj, odosiela informácie o každej polohe vozidla na zastávke cez GPRS. Následne dispečeri vidia, kde sa autobus nachádza, či mešká, im to okamžite indikuje a riešia túto situáciu buď vyslaním ďalšieho vozidla alebo informovaním cestujúcim, že ten autobus príde, ale mešká. Hej. To znamená, vedia samozrejme sa spojiť s vodičom, poslať mu nejakú správu a podobne. Hvorky, Brezany, Ovčiarisko, to je moja linka. Dobrý deň, vítajte. Kam to bude? Hvorky. Zvonica? Alebo zo šo? Zvonica. No a ja nemám video, tak je to v pohode? Ja som v pohode. Dobre, tak díky. Budeme takto dneska dávať. Dobre, my sme pohľadí. Kam to bude? Celý? Či študentský? Žiak, študent, hej? No ja som ti to už dal na hotovosť, takže musíš dať hotovosť. Či chcel si priložiť kartu? Ja to viem vystornovať ešte, počkaj. Dáme na kartu, dobre, ja to musím teda vystornovať, keď zmetkuješ so mnou. Storno. To bol tento žiak, študent. Tak, to si musím ja nechať, lebo to je môj doklad. Radne ten, čo som ti dal. Si ho pokrčil. No, a ešte raz. Hvorky, zršie, žiak, študent, môžeš priložiť. Nech sa ti páči. Nie. Tak poďme, už tu nikto nestojí, tak môžeme ísť. Ja si myslím, že je to vaše. Škoda, že nemôžem ja šoferovať ten autobus, ale tak čo sa deje? Čo, nestíhame? Dobrý deň. Nestíhame? Ďakujem, nie, nestíhame. Nemáte za čo, samozrejme, kam to bude, mi povedzte. Na konečne. No tak dokopy to máme 65 centov. To je akurát. To akurát. A nevydávame, bohužiaľ. Dali ste mi 20, 40, 60. Dobre. Ďakujeme pekne. Tak sa posadte. Vítajte v autobuse jeden deň ako. Ďakujeme pekne. Ideme ďalej. Máme tu niekoho, kto ide špeciálnym autobusom jeden deň ako? Tak nastupovať. Autobusy, ktoré naša spoločnosť prevádzkuje, sú hlavne prímestská doprava a mestská. V tej prímestskej doprave tá obnova samozrejme ide rýchlo a už máme tu autobusy Euro 6, ktoré sa hovorí tak s nadsázkou, že čistia v tých mestách vzduch, že nasávajú špinavší vzduch, ako vypúšťajú. Tie autobusy majú naozaj už vysoký štandard bezpečnosti.
a ekológie. Samozrejme nakupujeme už aj nízkopodlažné autobusy a tam je výhoda toho, že ten cestujúci pri tom nástupe naozaj nemusí ísť cez schody, ale priamo nástupí a hlavne pre handicapované osoby. Mladý muž, kam ideš? Lebo toto je špeciálny autobus, jeden deň ako. A ty asi nejdeš s nami. Počkaj. A kam ideš? Do Hôrok? Tak poď, to ťa odvezeme. Máš to zadarmo. Vážení cestujúci, vám sa cestovalo v poriadku? Áno. Tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste boli súčasťou jeden deň ako. Sme na konečnej zastávke, ako sa hovorí. Vážení cestujúci, prosíme vystúpte. Konečná zastávka. Tak malého Miša by sme ku nám prijali ako kolegu. Myslím, že by mu medzi nami bolo dobre, len musí sa naučiť ešte kávu piť, ani jednu nemal dneska. A troška ma zabrlo srdce, keď sme nacúvali kuželov, ale myslím si, že je to malá chybička, radšej menšia ako veľká buračka, takže. Keď by som mal zhodnotiť Miša, ako si dneska počínal, podľa toho, čo mi hovorili kolegovia, zvládol všetky veci na jednotku. V autoškole bolo také malé zaváhanie, kde nacúval do kuželov, ale následne si to teda opravil a určite, keby sme hľadali nových zamestnancov a keby sme s ním trošku ešte pocvičili a ešte ho lepšie zaučili, tak môže obohatiť naše rady zamestnancov. Máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes ako šofér autobusu. Inak vedeli ste, že za volantom priemerne za celý rok strávime až 35 dní, tak presadnite na autobus. Ďakujem, že som si túto prácu mohol vyskúšať. Vy to zdieľajte, komentujte a lajkujte. Čauko. Ty vyzeráš ako ozajstný včelár. Toto je kráľovná. Čiže ona... Je krásny obnôžkový tak.